som teraz zistil. Kedy končí prvá tretina, do píče. Prvá Ježiš, ja kombinujem ako diviak, dobrý. Ja strašne dobre kombinujem. Teraz center. Teraz dáme center a gol. Ty to vieš, to je píčovina. Ty to vieš hrať. Ty kokot. To je píčovina. Ty si ma ojebal, ty si doma trénoval aj kokot. Ty videl si, že som mal ten joystick úplne zaprašený. Doma trénoval. Rýchlo to ukončí do piče. Ty sa potičilo aj kokot, mi tiežko. Nemôžem sa smiať. Dobre, idem komentovať ala polský retard. Maribopin škrka ščenu, kurva. Flashbang. Maribopin nudný hráč, prepneme na druhého hráča. Kaspas M4. Jebel flasha. Oflešoval svého kolegu, kurva, ten je velice špatný hráč. Prepneme na Davis Spotfire. Čeka s Famašem. Čeka za rogem. Tu je vidieť velice krásne scény. Kurva, tu je prestrelku máme granát, jebel granata. Čeka, kurva, kurva, mać jebana prestrelka jest. Nervy, kurva, šlepý, velice šlepý, kurva, velice blind idiot. To je kokot! To kam kopol? Videl si to? Ja mám na prievodca. Idem ja, potom som ďalej. Lebo som ďalej, ty drž hubu teraz. Už mi je teplo strašné. A poď. Ja neviem, či tvoj je besilík. On si píka estrogen. On sa nenajedol! Ja nehrám s takýmto podvyživeným bastardom, on nemá ani triceps. Vidíš, akú má ruku? No, Čakám na perlakče ako oné, biceps. To poj, jak ja. To bola silná ako Kristo. No daj ho tam už! Nie! Paska, 9 života jest. 9 života jest, velice kurva malo života. Rašuje A. Plentuje nukleárnu hlavicu. Šípky plent. Zaujme pozíciu. Nezaujme pozíciu, kurva, jebaný rozum. Paška, do smoka, full out. Prebíja. Vyskočil na krabiču, kurva tam jest. Videl jsem go, kurva. Jebana medžera rozjebal go. Prepneme na strik. Kurva, šipka, nestíham komentovať. Defusing, jo kur. Otvoril dvere, kurva, rozjebal go. Kurva! Klopaky nekryjecie go! Team, kurwa! Defusing nie ściga defuznąć. Szybko! Poď preč! Boom! To je super brankár! Počkaj, ja mám 1,50 m kokotov, hobitov! Čo robíš? Gól! Ježiško! Trepuj, ty prasa! To zajem! Yes! Bože, ďakujem ti, Konrad, dal som gól! Olika, Raikkonen, ty kokot, dáš Formuly 20. Nehoďa, Konrad. Raikkonen, idem na to, kamarát! Nehor. To je super! So mnou. Nejdem s tebou! Dobre, Jeden, až pekne polítka. Rinčko, až polítka, jeden. Ja to nedám ani jeden, ty kokot. Jeden. Dostal som ty gaca. Počul som to strelil mu gace práve. Chlapci, tak vám poviem. Nedajú. On ju nedal. Kamarátko, ideš na spoveď a budeš nás spovedať z našich všetkých hriechov. Idem ja. Šuť! Dobre, vidíš niečo? Vidíš niečo, ty kokot? Čo je za pičelina? Nedá sa tak povedať. Kde si? Ja neviem, ja som tak... strelil som desi do piče. Kvetináči, ty kokot! Zahrála proti mne zas, ty kokot, ako do piče.
A idem ja, ty kokotko, lebo... Ježišmária. To ja som... Ježišmária. Drž piču, ty si jebnutý kokot. Vidíš niečo? Tu je si radši voľný. A teraz som nebol dobrý, dívaj sa. Čo? Priebaná hra. Hej. Drž hubu, drž hubu. Spinavit kalkulátor, kurva z kalkulačku. O, plant. Plant? Kurva, dať reflex. O, kurva, prestrelka, došli mu brovky špáratka, kurva. What the fuck? Silver prestrelka, jednogape. Kurva ľudsker. Kurva, to jest šťastný človek. FIFA, človek, ty kokot. Nie, no majster, tak na piču. To čo on robil? To čo on robil? On chcel na reč! Počkaj, čakaj! Ja to musím šokať. Daj to! On chcel na diváka. Daj to! Vydrž, ak idem, neím s tým. On chce na diváka. Daj to! Počúvaj, kto to dá? Povedz kedy. Toto neplatí. Povedz Teraz! Teraz 3, 2, Dávaj. 1. Seemed better when they come off, which he didn't then. He's in a goal! Božeček! Riko, poďte ďalej. A zrazu dá home run! To je priebaný kokot, chlapci. Dobre, koľko mám? Mám 10 strel, dobre? To aby sa náhodou Ešte si nevidel mňa. aby sa náhodou po tejto hre nevyhrával. To som neišiel ešte ja, kamara. Veď to som ešte neišiel ja, o čo ti ide? To je ľahká jamka, kokot. Čo ti je? Ticho, nepíšte nič, nepíšte prosím vás nič nepíšte.